Laurent gunel, Boh cestuje vždy inkognito. Kapitola 40. Hovorí sa, že odvážnym šťastie praje. V mojom prípade si šťastená dala naozaj na čas. Stíhala ma jedna smola za druhou. Skúšal som obstáť v neuveriteľnej výzve, stál som celkom sám proti geniálnemu a mocnému bláznovi. Lenže hviezdy mi zjavne neboli naklonené. V to ráno som prišiel do práce neskoro. Prví uchádzači sa už zaregistrovali na recepcii na prízemí, vzorne oblečení, bez jediného záhybu na nohaviciach či na sukni. Rýchlo som prešiel cez hálu. Tu a tam v nej bol cítiť parfém alebo vodu po holení a zabočil som k schodisku aby som nemusel stáť vo výťahu so šéfom nášho oddelenia. Takto sme sa obidvaja vyhli nepríjemnému tichu, ktoré by sa s nami viezlo z poschodia na poschodie. Ledva som sa stihol usadiť za kancelárskym stolom, keď vošla Elis a starostlivo za sebou zatvorila dvere. Pozri sa sem, povedala a podala mi dva hárky. Vzal som doklady. Jeden bol z ekonomického oddelenia. Spoznal som čiernu listinu, zoznam spoločností, ktoré žiadali naše oddelenie o služby a mali finančné ťažkosti. Takýto zoznam zostavovali každý mesiac. Bol určený vedúcim oddelení, ktorí nám ho obvykle postúpili. Tento mesiac sme nedostali nič. Na druhom hárku bol zoznam poradcov a pri každom poradcovi bol uvedený počet záujemcov o služby nášho podniku, ktorých bolo treba skontaktovať alebo znova osloviť. Tento hárok sme dostávali každý pondelok. Stačil krátky pohľad, aby sme zistili, že väčšina spoločností figuruje na obidvoch papieroch. Čierna listina mala dátum 1. augusta, druhá Zoznam prípadných klientov vhodných na kontaktovanie bola z 5. augusta. Len sa pozri, povedala rozhorčenie: Vieš, čo to znamená? Nútia nás, aby sme uzatvárali zmluvy s klientmi, o ktorých vopred vieme, že veľká časť z nich nebude schopná platiť. Je to nezmysel. Vedenie čím ďalej, tým viac rozhoduje proti zdravému rozumu. Ja to už vôbec nechápem. A neviem, či si uvedomuješ, čo to pre nás znamená: Ak klient neplatí, nedostaneme provízie. Neprekáža ti to? Nezáleží ti na tom, budeme tu drhnúť za pár šupiek. Nepočúval som ju. Myšlienky sa mi rozbehli všetkými smermi. Práve sa mi v hlave zrodil nápad a pomaly dostával jasnejšie kontúry, ako keď je spočiatku v objektíve sivý, rozostrený záber, no po chvíli bude jasný a ostrý. Prečo sa usmievaš? Opýtala sa ma nahnevaná, že sa nepridávam k jej vzbúre. Elis, môžem si tie papiere nechať? Dovolíš mi to? Áno, samozrejme, ale... Ďakujem. Ďakujem ti tisíckrát. Možno si mi práve zachránila život. Radšej povedz, že vďaka ním nebudeš musieť robiť zadarmo. Elis, prepáč, musím teraz odísť. Zdvihol som telefón. Zavolal Vanese a požiadal som ju, aby odložila všetky moje stretnutia povedal som jej, že si musím zobrať deň voľna. Zase z toho budú problémy, bude sa iskryť. Ale moja budúcnosť plateného zamestnanca je tak či tak ohrozená, bez ohľadu na to, čo sa stane. Valné shromaždenie akcionárov sa malo konať 28. augusta. 28. augusta, Igor Dubrovský určil termín stretnutia na 29. Mal teda presné informácie. Dátum nevybral náhodou. A ja som si myslel, že nápad s poslednou skúškou mu zišiel na myseľ len tak, v zápale nadšenia, pri našom poslednom stretnutí. A on to mal dopredu premyslené. Keď som prišiel domov, zavolal som do banky a dal som príkaz na kúpu jednej akcie spoločnosti Danker Consulting. To bola nevyhnutná podmienka, aby som sa mohol uchádzať o post prezidenta. Stanovy určovali, že nie je nutné ohlásiť kandidatúru vopred. Stačí to urobiť až na valnom shromaždení. A to na začiatku. Mohol som teda až do poslednej chvíle zostať v úzadí. Mal som šancu len jednak tisícké, že sa mi podarí nápad realizovať. V tom prípade sa budem môcť prezentovať pred akcionármi a pokúsim sa ich presvedčiť. Pane Bože, už len pri tej myšlienke som dostával triašku. Ja, ktorý mám trému, aj keď mám niečo povedať na schôdzi pred desiatimi alebo petnáctimi kolegami. Už pri samotnom pomyslení na to sa mi chveli ruky a vysychalo mi v krku. Treba niečo urobiť. Preca si nepokazím, čo akú biednú šancu len preto, že mám trému. Musí predsa existovať metóda, ako sa naučiť hovoriť na verejnosti pokojne a vyrovnane. Pustil som sa znova do vyhľadávania na internete. Viaceré inštitúcie ponúkali kurzy alebo semináre. Podarilo sa mi telefonicky spojiť len s jedinou, všetky ostatné boli v auguste zatvorené. Názov bol sľubný. Speech Masters. Osoba, ktorá sa mi v telefóne prihlásila, navrhla, aby som prišiel a porozprával sa s vedúcim kurzu, prvnež sa zapíšem. Dohodol som si stretnutie. Potom som zavolal Elis do práce. Povedal som ti, že Dunker uverejňoval v tlači falošné ponuky na zamestnanie? Áno, Alan, stále som sa z toho nespamätala. Počuj, potrebujem ťa. Podarilo by sa ti zrekonštruovať ten zoznam? Zoznam falošných ponúk? Áno, presne to mám na mysli. Odmlčala sa. To potrvá veľmi dlho, za aké obdobie to chceš? Nuž, no neviem, dajme tomu za posledné tri mesiace. Musím rad za radom označiť všetky inzerované ponúky v každých novinách a porovnať ich s našimi internými zoznamami. Mohla by si to pre mňa urobiť? Je to veľmi... je to super dôležité. Dnes si volajaký záhadný, Alan. Prosím ťa, Elis, prosím ťa.